Tak čo, môžeme začať? Vlastne, už sme aj začali. Sme tu pre vás a vždy na vašom mieste. Od dnes, každé 2 týždne. Minecraftová televízia Markíza dnes zahájila prvé vysielanie. Za posledný mesiac sa zvýšil počet skeletonov o 5%. Odborník hovorí ako na nich. Hráčom na Empaxone zmizli veci a rezidencie, niektoré neboli v zálohe. Sledujete prvé televízne noviny televízie Markíza. Dnes s Maťom 113 Re a Pegasmanom 7. Vítame vás u prvých televíznych novín Markízy. Sme konečne tu, držte nám palce. Mesiac stresov, námahy. Aj naša televízia mala začiatočné problémy. Teraz sa pozrite, ako sme pre vás pripravovali Minecraftovú televíziu Markíza. Pýtate sa, ako to, že sme to stihli začať vysielať do Vianoc od novembra, tak tu je odpoveď. My sme spočiatku ani nechceli mať TV Markízu, ale chceli sme mať vlastnú televízu s vlastným okom. Nakoniec sme sa rozhodli mať TV Markízu, lebo sa nám páči, ako sa rozrastala, tak dúfame, že sa bude rozrastať aj táto. Tak, a prípravy sa mohli začať. Ako prvé sme sa rozhodli pripraviť spravodajstvo, pretože to je v tejto televízii hlavné. Zatiaľ čo oni pripravovali reportáže, druhý pripravovali jingle. To sú znielky s logom, pod ktorými sa vám budeme prihovárať. A prvá scéna jinglov je už pripravená. A páči sa vám? Z redakcie televízie Markíza a z Empaxonu má to 113 re. Skeletóni útočia. Za posledný mesiac sa zvýšili počet skeletónov o 5%. Odborník hovorí ako na nich. Za posledný mesiac sa zvýšil počet skeletónov o 5%. Odborník hovorí ako na nich. Určite si čo najviac osvetliť svoju rezidenciu a mať vždy pri sebe štít, v prípade creeperov si dávať pozor. Našťastie na tomto serveri neurobia žiadne škody. Pre nás všetkých sú otravní mobovia, ale keď sa budete držať týchto rád, tak to nebude také hrozné. Z Empaxonu má to 113 re. Minecraftová televízia Markíza. Ľuďom na servere zmizli veci. Na server prišiel starý majiteľ, ktorý server zničil. Niektoré rezidencie neboli v zálohe. Hráči na Empaxone stratili svoje veci po tej kauze. Bohužiaľ, niektoré neboli v zálohe. Teraz stojím pred rezidenciou Parafína 445, ktorý stratil všetek majetok a aj niektoré nástroje. No a čo ste vlastne stratili na tom Empaxone? No, asi tak najbližšie, čo som takého stratil, tak to všetko zapričinilo, ako keby ľudia, ktorí prišli zničiť celý server a ja som stratil všetko zácne, čo som mal vo svojej reske, aj celú resku. Takže som musel začať úplne znova. Aha, takže všetky svoje veci ako meč, krompáč? No, základné veci, taktože meč, krompáč, sekera, lopata, všetko proste šalker, čo som mal takto pri sebe, tak našťastie, lebo v tých som mal také tie najhlavnejšie veci, ale všetko sa mi to ako tak, že to najhlavnejšie sa mi vrátilo naspäť, lebo mi to dal Avanti developer. Bohužiaľ, ani spawn sa nedochoval, takže sa musel kompletne vytvoriť nový. Čím sa spôsobilo to, že Empaxon celý mesiac nešiel. Dúfajme, že vás táto skutočnosť neodradila hrať, ako napríklad hráča Vetrix, ktorý na tento server neprišiel odvtedy, čo sa mu vymazali všetky veci. Z Empaxonu má to 113, Minecraftová televízia Markíza.
Tak, dúfame, že sa vám páčili prvé televízne noviny Markízy. Sponzorom tejto relácie je Mpaxo. Je to survival server, kde je shop a konajú sa na ňom eventy. Bohužiaľ tam nehrá moc ľudí. Preto máte v popise vysielania IP adresu na tento server. Čaute ľudia, ja som Maťa, vítajte pri dnešnom videu. V dnešnom videu sme zase na Mpaxone a budeme dorábať všetky chodníky a tak všetko, čo nám proste treba dorobiť. A všetko proste, všetko ideme dorábať. Takže daj like a odber a môžeme ísť na to. Baduje, toto je môj nový domček, krásny domček, však hej. Pozerám sa do mojich... A tu nám mám niečo. Pozerám sa do mojich portal častí, asi nevidím nič. Žiadne stovny. A tu na jeden, až jeden. Dobrá, poďme si ešte niečo naťažiť. Poďme si niekam ešte niečo natiažiť, aby mu presne ako sa tam rýchlo dopravíme. Dobre, takže máme stack. Máme stack aj niečo tých stolnú, takže môžeme ísť pohode domov. Ako ste si mohli všimnúť, už som si to začal robiť jednou záhradku. A tuto. Tento koník sa mi tu strašne páčil, nech tu ostane. Takže poďme si vycraftiť nejaké tieto stone bricky. Takže máme stack aj 10. A môžeme to urobiť niečo. Asi tu. A začína si aj týmto, pretože tu nám absolútne není treba tieto bricky vôbec ani trošku. Takže super, musím si vyházať inventár. Ja neviem, ktorý som používal teraz krompač, či to bol ten. Asi to bol ten ironový, no každopádne nevadí. Tak a nemám asi hlinu, no to zarámame potom. Takže poďme začať robiť tu. Pretože túto to ešte nemáme to robené. Už to musíme zase domov. Musím si spolopatu nejakú. No hura, toto som presne potreboval. A teraz sa pozerajte. Ja nemám nič na jedenie. A už ma to prestalo baviť. Tak ľudia, máme tento chodník a ešte sa ideme pozrieť, pretože my sme mali mať ešte tento chodník, by sme mali robiť, áno. Ešte tuto a čaká nás ešte aj pri Perusovi chodník.
Tak a toto budem dorábať už asi offscreen, lebo to je fakt nudné a... Ešte si ideme skúsiť aspoň niekde trošku toto video zaujímavé. Ideme si vyskúšať vyenchantovať môj meč, takže ideme. Raz. Dobre. Ešte sa to zlako. Tak, a teraz si to... Dobre, ja to musím veľmi rýchlo teraz ukončiť, pretože zase idem mať online hodinu, takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber, my sa vidíme pri ďalšom videu. Urobili sme z toho celkom dosť, takže čaute.